Dôstojný pán brat biskup, drahí bratia farári a sestry farárky, vážený brat dozorca, vzácni hostia a milí domáci. Dovoľte mi privítať vás v tomto zhromaždení slovami zo 122. žalmu. Radoval som sa, keď mi hovorili: poďme do domu Hospodinovho. V tento deň oslavujeme pamiatku posvetenia nášho chrámu a radujeme sa, že nám Pán Boh požehnal už 40 rokov spoločného stretávania sa pri Božom slove v tomto chráme. Sme mu veľmi vďační za jeho pomoc, požehnanie a prítomnosť Ducha Svätého pri zvestovaní Božieho slova v tomto kostole, v tejto dcérocirkvi. Ďakujeme všetkým, ktorí ste prijali naše pozvanie do spoločenstva v tento vzácny deň. Pripojme preto aj dnes svoje hlasy k oslave darcu všetkých dobrých darov a započúvajme sa do zvesti slova, ktoré nám budú znieť cez brata biskupa. Prajem nám všetkým požehnanie, prežitie nasledujúcich chvíľ. Vážení hostia, milí domáci, bratia a sestry v Ježišovi Kristovi. Tešíme sa na vzácnu chvíľu, na pripomienku, že Boh je mocný a koná. Tak ako sa udialo to pred 40 rokmi a vy domáci starší viete, čo všetko bolo okolo toho, aká je túžba srdca človeka. Je potrebné, aby sme si zachovali neustále aj pre ďalšie generácie, ktoré tu dnes sedia, takú túžbu po živom Bohu. Mať miesto, kde počúvame Božie slovo, je úžasná vec. Boli roky a časy, keď ste to vo svojej obci nemali. Na druhej strane vždy niekto prichádzal, alebo vy ste putovali a šli tam, kde to slovo Božie vám bolo zvestované. Je dobré, keď sa nikdy nevzdáme Božieho slova. Dnes je to skôr opak. Vtedy bolo veľa ľudí, veľká túžba, a nebolo miesto, ale napokon z Božej milosti tento chrám, kostol bol postavený. Teraz skôr vidíme iný problém. Máme budovy, ale nie vždy ich vieme naplniť. Čo k tomu treba? Vrúce srdce a úprimnú túžbu po našom Bohu a Spasiteľovi. Rozumieť tomu, že Kristus za nás položil svoj život a vedieť, že práve v spoločenstve jeho ľudu ho najviac poznávame, jemu rozumieme a jeho chápeme. A tak sa teším, že dnes spolu môžeme túto chvíľu nielen byť, ale ďakovať Bohu, že bol tak dobrý pri mnohých vás, pri vašich predkoch a že ten kostol tu stojí už 40 rokov a zvonica je postavená 30 rokov. Aby vždy sa tu veci diali na Božiu chválu a na jeho česť. Dovoľte mi, aby som spomenul ešte jedného človeka, ktorý tu medzi nami nie je. Je nám to asi aj ľúto. Náš brat kurátor Andrej Kotuľa, ktorý je teraz v nemocnici. Myslíte na ňo aj v jeho modlitbách. Tak veľmi sa tešil na túto chvíľu a toľko vecí robil a pripravoval a riešil. Len aby sme mali túto slávnosť a stále sme spolu volali a dotazoval sa, či to máme dobre pripravené. Verím, že Pán Boh bude pri ňom. Keď som s ním volal, tešil som sa, že berie to tak s pokorou a je verný svojmu Bohu. A že všetko odkazoval na toho Pána, ktorého vôľa sa deje, či v dobrých veciach, či v ťažkých. Skúsme aj my dnešný deň myslieť nielen na neho, ale predovšetkým na to, že Boh je tu s nami. Či je nám dobre a či je nám ťažko, je nám na pomoci. Bratia a sestry, teším sa, že môžeme mať tieto slávnostné služby Božie. Začneme ich predspevom Najsvätejší, potom budeme vyznávať svoje hriechy v konfiteóri. Ďalej budeme pokračovať a celé služby Božie budeme mať podľa slávnostného poriadku. Nech milostivý Boh je s nami, nás sprevádza a nás aj v túto chvíľu požehnáva. Amen.
najsvätejší. Milé sestry, milí bratia, skloňme sa pred Hospodinom a vyznajme aj v toto ráno dnes takto spoločne. Bože milostivý, priznávam, že som sa previnil myšlienkami, slovami aj skutkami. Konal som, čo je zlé a zanedbal, čo je dobré. Úprimne to ľutujem a prosím, zmiluj sa nado mnou. Daj mi silu, aby som odolával zlu. Nech som hodnejší toho obrazu, na ktorý si ma stvoril. Pomáhaj mi k tomu, Otče dobrý. Otec nebeský, ktorý skúma ľudské srdcia, počuje naše prosby a podľa svojho zasľúbenia sa zmilúva nad tými, ktorí sa úprimne kajajú. Nech sa tak stane i dnes pri každom z nás. Amen.
Sláva na výsostiach Pánu Bohu. A na zemi pokoj ľuďom, dobrej vôle. Amen. Pán Boh buď s vami. Pánu Bohu nášmu v duchu a v pravde pomodlíme sa. Pane Bože, Oče náš nebeský, v radostný deň pamiatky posvetenia tohto chrámu Ti ďakujeme za všetko požehnanie, ktoré si našim predkom i nám dal na tomto mieste, kde Teba oslavujeme a vzývame. Zachovaj nám tento príbytok slova a sviatosti, aby v ňom rástlo spoločenstvo veriacich a vyznávajúcich Teba, Boha v Trojici jediného. A keď raz v Tvojom mene odídeme z časnosti na večnosť, daj nám miesto v nebeskej svätyni, kam nás predišiel veľkňaz našich duší, Tvoj Syn a náš Pán, Spasiteľ sveta, požehnaný na veky vekov. Aké sú milé Tvoje príbytky, ó Hospodine mocnosti. Duša mi túži, priam prahne po sieňach Hospodinových, srdce a telo mi plesá v ústretí Bohu živému. Aj vtáča našlo si domov a lastovička hniezdo, kde ukladá si mlať. Oltáre Tvoje, Hospodine mocnosti, kráľ môj a Boh môj. Blahoslavení, ktorí prebývajú v Tvojom dome, oni ťa stále chvália. Blahoslavený človek, ktorý v Tebe nachádza silu, tí, čo majú na mysli cesty do chrámu. Keď prechádzajú suchým údolím, premieňajú ho na prameň, a požehnaním pokrýva ho jesenný dážď. S pribúdajúcou silou kráčajú, aby sa ukázali pred Bohom na Sione. Lebo lepší je deň v Tvojich sieňach, ako inde 1000.
Radšej chcem stáť na prahu v dome svojho Boha, ako zdržiavať sa v stánoch bezbožnosti. Chcem ísť do kostola. Chcem vojsť do tvojho chrámu, chcem počuť slová tvoje, tam, kde ťažkosti sa lámu, tam príjmi dieťa svoje. Že ešte tomu nerozumiem, že na čo ma do kostola, ale veď ja už viem, že tvoja láska ma tam volá. Aj keď sa občas nudím, veľmi rada tam idem, v nedeľné ráno sa zobudím, ver, že za tebou prídem. Viem, že si vždy v mojom okolí, ďakujem, že mňa tvoríš chrámom svojím. Ani na tele, ani na duši ma nič nebolí, ty uľavil si trápeniam mojim. Oblečieme čisté šaty, bielu košelu a všetci sa pohádame, my sme prišli včas. S ostatnými chvále Bože spojiť hlas. My sme tu všetci, jedna rodina, hej, spája nás láska Pána Ježiša, však ozýva sa stále pieseň veselá. Či je štvrtok, piatok a či nedeľa, Vyšná Voľa, Lukavica, taktiež Bardejov, Mokroluk a Sečov, Zlaté Bary, Rokytov. Všetci spolu spievame pieseň veselú, chváľme Pána každý deň, nielen v nedeľu. My sme tu všetci, jedna rodina, hej! Spája nás láska Pána Ježiša, však ozýva sa stále pieseň veselá. Či je štvrtok, piatok a či nedeľa, Európa, Amerika, Ázia, India, Španielsko a Portugalsko, Indonézia. V celom svete Pán Boh cirkev v svojich rukách má. To v nej patrí, nech si s nami zaspieva. My sme tu všetci, jedna rodina, hej, spája nás láska Pána Ježiša, však ozýva sa stále pieseň veselá.
či je štvrtok, piatok a či nedeľa. Zaspievajme úprimnosti, chválospev vrúcnej vďačnosti. Meno jeho neprestajne vyvyšujme a vzývajme. Večne trvá jeho milosť, z rodu na rod jeho vernosť. Nepominie pravda jeho, velebme Boha večného. Dnešné sveté slávnostné evanjelium Ježíša Krista napísal evanjelista Ján v 4. kapitole. Žena mu povedala: vidím, Pane, že si prorok. Naši otcovia vzývali Boha na tomto vrchu, ale vy hovoríte, že v Jeruzaléme je miesto, kde treba vzývať Boha. Odpovedal Ježíš: ver mi, žena, že prichádza hodina, keď ani na tomto vrchu, ani v Jeruzaleme nebudete vzývať Otca. Vy vzývate, čo nepoznáte, my vzývame, čo poznáme, lebo spasenie je zo Židov. Ale prichádza hodina a už je tu, keď praví ctitelia budú vzývať Otca v duchu a v pravde. Veď aj Otec takýchto ctiteľov chce mať. Boh je duch a tí, čo ho vzývajú, musia ho vzývať v duchu a v pravde. Chvála Tebe, Hospodine, Halleluja.
písme jeho, čo viditeľné jesuje a neviditeľné, len z jeho vôle ostalo ním stvorené. Veríme v Krista Ježiša, Syn jednorodený, od Otca od večnosti bol, na spásu nám daný. Trpel smrť kríža podstúpil, tretí deň z mŕtvych vstal, na pravici Otca sedí, slávu večnú prijal. Stížme sa slovami žalmistu. Tvoje svedectvá sú predivné, preto ich moja duša zachováva. Výklad tvojich slov osvecuje a prostých robí rozumnými. Roztváram ústa a dychtím, lebo túžim po tvojich príkazoch. Obráť sa ku mne, buď mi milostivý, podľa práva milujúcich tvoje meno. Upevni svojou rečou moje kroky, nech nepanuje vo mne žiadna neprávosť. Nad svojim sluhom rozjasni svoju tvár a vyuč ma i dnes svojim ustanoveniam. Amen. Milé predsedníctvo cirkevného zboru, milí vzácni hostia, v duchovnom stave, ale predovšetkým vy dnes domáci viery, nielen v cirkevnom zbore Bardejov, ale zvlášť tu na Lukavici. Božie slovo, nad ktorým dnes chceme v túto slávnostnú a myslím si, že aj veľmi podnetnú a vzácnu chvíľu premýšľať, vybral som z knihy Ezdrášovej, kde budem čítať niekoľko vybraných veršov z 1. a z 3. kapitoly. Kto je medzi vami zo všetkého jeho ľudu, nech bude s ním jeho Boh. Nech ide do Jeruzalema v Júdsku a nech buduje dom Izraela. Boha izraelského. To je Boh, ktorý je v Jeruzaleme. Povstali náčelníci rodín júdskych a benjamínskych, aj kňazi a levíti, všetci, ktorých ducha povzbudil Boh, aby šli budovať dom Hospodinov v Jeruzaleme. Keď stavitelia položili základ chrámu Hospodinovho, postavili sa kňazi v obradnom rúchu s trúbami a levíti synovia Ásafovi s cymbalmi, aby chválili Hospodina podľa návodu izraelského kráľa Dávida. S jasotom spievali chválu Hospodinovi, lebo je dobrý, lebo naveky trvá jeho milosť nad Izraelom. Všetok ľud s veľkým jasotom pokrikoval chváliac Hospodina, pretože bol položený základ domu Hospodinovho. Amen.
bratia a milé sestry, 40 rokov. Čas, ktorý vlastne ubehol, čas, kedy bol v tejto obci alebo tejto časti cirkevného zboru venovaný veľmi vzácny dar, ktorý sa nezrodil len tak jednoducho a ľahko. Vybral som tento biblický text, lebo práve keď som si prečítal históriu budovania a zrodu tohto chrámu, tak v podstate videl som veľmi mnoho paralel medzi tým, čo prežíval práve Ezdráš, ktorý po babylonskom zajatí pozýva a povzbudzuje práve Izraelcov, aby šli a budovali po tom Kírovom odmeku, alebo lepšie povedané edikte, kedy Izraelci dostali dar slobody a mohli sa vrátiť späť do svojej vlastnej krajiny, tak vtedy vlastne prichádza tá veľká výzva, aby šli a budovali Hospodinov chrám. Aby to, čo bolo zničené, čo bolo vlastne prázdne, aby bolo nanovo zbudované. Ako miesto, kde Izrael nájde nielen svoju vlastnú identitu, ale najmä nájde miesto, kde bude môcť ako rodina tvoriť domov. Keď som si prečítal, ako to bolo v 83. a zvlášť možno v 81., kedy sa vlastne začal klásť základný kameň a vôbec tá celá myšlienka, že tu v Lukavici na druhej strane, kde stála stará škola, je potrebné postaviť chrám, tak určite aj to bola veľká milosť, že v čase hlbokého socializmu, kde cirkev bola v útlaku, kde vôbec myšlienka mnohých cirkevných zborov a miestach v cirkvi, že chceme mať svoj vlastný chrám, bola zo strany štátu znemožnená. Tak vnímam to tiež ako jednu veľkú milosť, že v čase náboženského útlaku, možno povedané až prenasledovania, práve tu v tomto priestore bol daný štátny súhlas, možno obrazne povedané, taký Kírov edikt, kedy bolo umožnené tým, ktorí tu žili, ktorí sa spojili a ktorí mali a nosili v svojom srdci myšlienku, áno, chceme mať svoj chrám, chceme mať svoje miesto, takže vlastne takto sa im otvorili dvere to všetko aj zrealizovať. Ja som sa ráno dnes pýtal, že koľky tu ešte žijete a koľky tu sú. A ja sa teším, že mnohí, ktorí ste stáli pri tejto myšlienke, dnes tu ste ešte ako živí svedkovia. Mnohí tu už dnes nie sú, ale predsa tu zanechali určité živé svedectvo. Lebo práve, čo je úžasné, možno v tom 83. bolo určite aj veľkou mierou a za tou vnútornou motiváciou stál aj vtedajší brat farár Janko Mišák. Ale čo je úžasné, že ľudia rôznych povách, ľudia rôznych, možno povedané, remesiel, životného smerovania, ľudia rôznych temperamentov a ľudia z rôznych rodín sa dokázali spojiť pre jednu myšlienku, že okrem svojich vlastných domovov chceme mať aj duchovný domov, miesto, kde sa chceme stretať aj ako jedna veľká rodina. Keď brat farár v úvode dnešných služieb Božích povedal, že kedysi bol problém s miestom, lebo bolo veľa ľudí, dnes je problém s tým, že máme miesta a mnohé chrámy sa nám práve vyprázdňujú. Tak ja osobne by som dnes chcel práve hľadať to, čo aj dnes dokáže vzbudiť túžbu po chráme. Čo možno mali tí naši otcovia, starí otcovia v srdci a čo možno z dnešného sveta, ale aj cirkvi sa nám vytráca. A to prvé, čo si z dnešného textu chceme práve všimnúť je, a to v dnešnom texte, to, čo spojilo práve Izraelcov po tej Ezdrášovej výzve, je, že v tom texte sa hovorí,
že vtedy povstali náčelníci rodín júdskych a benjamínskych, aj kňazi a levíti všetkých, ktorých ducha povzbudil Boh, aby šli budovať dom Hospodinov v Jeruzaleme. Viete, keď Pán Boh si niečo buduje, tak ono to nikdy nie je, alebo to tá jednota mysle, konania. Jednota, ktorá prichádza ako dar do určitého spoločenstva, je vždy ovocím Božieho ducha. V texte hovoríme, že to boli ľudia, ktorých ducha povzbudil Boh. Spojil ich do jedného spoločenstva, aby šli a budovali dom Hospodinov na dôležitom mieste, svetom mieste v Jeruzaleme. Keď som si čítal tú históriu, tak tam som si vlastne uvedomil, že z rôznych rodín, obrazne povedané tých lukavických, Pán Boh tu taktiež povzbudil spoločného ducha. A vzbudil tu práve túžbu. A dokonca, čo sa udialo, bolo ešte jedna zvláštnosť, je, že tento kostol nie je postavený len tak z hociakého materiálu, ale keďže som sa dočítal, že vedľa stála škola, ktorá slúžila aj ako modlitebňa, a oni práve pri tom 100. výročí, čo tá škola vlastne stála, sa rozhodli, že chcú zbudovať svoj vlastný chrám. Ale v týchto múroch je položený nielen základ z tej školy, ale aj z tých múrov sú tu tehly, ktoré, a pre mňa to tak symbolicky znamená, poukazujú na určitú kontinuitu. Kontinuitu nielen v tom materiálnom slova zmysle, že v týchto múroch je niečo, čo nám tu zanechali a zachovali predkovia, ktorí sa tu stretali okolo Božieho slova, ktorí sa stretali, lebo ich ducha povzbudzoval Boh, aby žili tu nielen ako rodiny, kmeňov júdskych, benjamínskych, lukavických, ale aby tu žili aj ako jedna veľká duchovná rodina. Moja otázka je dnes, po 40 rokoch, ako žijeme my tu dnes, v tomto chráme. K čomu nás povzbudzuje Boh? A predovšetkým, k čomu povzbudzuje nášho ducha? Je toto miesto pre nás skutočne vzácne, najmä kvôli tomu nielen, že je dedičstvom po otcov, ktorí si tu zanechali určitú materiálnu, ale zvlášť určitú duchovnú pečať a duchovnú stopu. Akom stave alebo k čomu dnes nás Duch Boží povzbudzuje? Akom stave vyzerajú práve naše duchovné domácnosti a duchovné chrámy? Je pravda, že po dobe socializmu alebo po páde socializmu mnohé cirkevné zbory zahoreli veľkým nadšením. V mnohých zboroch sa postavili chrámy. Aj keď tu v Bardejove to bolo také ojedinelé a jedinečné, že sa práve v rôznych častiach už počas socializmu postavili práve Božie príbytky. Ale po 30 rokoch od revolúcie alebo od samostatnosti Slovenska tak v podstate si uvedomujeme, že zápasíme tu s veľkým a novým fenoménom, že ľudia upadajú na duch, že nie sú povzbudzovaní. Ako keby ten duch k nám prestal rozprávať. Ja si myslím, že v určitých dobových alebo historických zlomoch prichádza vždy čas určitej milosti. A vtedy sa nieraz dvíha aj určitá vlna milosti, na ktorej sme možno boli, aj my sme sa niesli. A mnohí, ktorí tu dnes sedíme, a zvlášť možno aj mladá generácia, a myslím si, že aj duchovní, mnohí z cirkvi, práve v tých porevolučných časoch milosti, táto vlna priniesla mnohým nielen duchovné smerovanie, ale aj duchovné povzbudenie, kedy Boh ich povzbudil práve do služby. Budovať
dom Hospodinov. Ako je to s nami dnes? Povzbudzuje nás Duch Boží ešte k nejakým novým impulzom? K čomu nás povzbudzuje v tomto zbore? Teším sa, že aj dnes sme zaplnili tento chrám do posledného miesta. A chcem vám popriať, aby každú jednu príležitosť, každú jednu nedeľu ráno vždy Pán Boh povzbudil vášho ducha. Aby ste vyhľadali nielen svoju rodinu, ale aby sme aj hľadali to, čo nás spája tu v tomto chráme. A to predovšetkým tú duchovnú rodinu, aby sme tu dokázali budovať dom Hospodinov, duchovný chrám, predovšetkým Božieho ducha. Lebo je málo povzbudenia a je veľa možno takej frustrácie neraz aj našej cirkvi. Nemám väčšieho priania aj dnes pre tento zbor, aj pre celú našu cirkev. Aby ten istý duch, ktorý v minulosti spájal a ktorý pôsobením nám tu zanechal vzácne miesta, vzácne diela, aby aj dnes nás dokázal spájať, povzbudzovať k novej duchovnej aktivite aj tu v tomto zbore. Aby sme budovali naše rodiny na dobrých duchovných základoch. To druhé, čo si z dnešného textu chceme všimnúť, je, že to povzbudenie, ono vždy sa stáva určitým impulzom aj pre druhých. V texte sme čítali, že keď Kýros vlastne teda vydal ten edikt a keď prišiel predtým teda Ezdráš, potom prišiel aj Nehemiáš, alebo neskôr teda Nehemiáš so Zerubábelom, tak vtedy vlastne tí ľudia odpovedali, tak poďme do Jeruzalema. Ono nadchnúť ľudí pre aktivitu, ono to vôbec nie je jednoduchá vec. Myslím si, že aj dnes sa mnohí farári o tom presviečajú v cirkevných zboroch. A najmä presvedčiť ich o tom, že to, čo ideme robiť, má skutočne zmysel. A že možno je to aj riskantné. Ono, zase nerobme si ilúzie, presvedčiť Izraelcov, ktorí žili v dobrom, materiálne zabezpečenom Babylone a že tam majú zanechať svoje domovy, svoj biznis, svoje vlastne určité materiálne zázemie, mnohí aj vzdelanostné a duchovné zázemie, tak to vôbec nebola jednoduchá záležitosť. Ako keby som vám dnes povedal, že poďme z Lukavice a vydajme sa na nejakú cestu kdesi, čo nám zanechali naši vlastní otcovia. Určite by sme zvažovali. Ale čo je vzácne, že oni našli tú odvahu. Ale najmä, že asi pravdepodobne ich musel niekto nadchnúť a naštartovať tú samotnú aktivitu. A v tom texte sme čítali, že vtedy povstali náčelníci rodu júdskych a benjamínskych, dokonca aj kňazi a levíti, ducha ktorých povzbudil Boh, aby šli budovať dom Hospodinov. Viete, od koho prišlo, alebo aj skrze koho prišlo to povzbudenie? Povstali náčelníci rodín júdskych a benjamínskych. Teda boli to otcovia rodín. Boli to rodičia, ktorí nabrali tú odvahu a ktorým záležalo na duchovnej budúcnosti aj ich detí, ich rodín, aj ich vlastného života. To nebolo len také hociaké chaotické rozhodnutie. Bolo to rozhodnutie Božieho ľudu, ktoré sa spojilo a ktorej boli spojení mocou ducha. Čo tým chcem povedať? Že keď sa spojili duchovní, boli tam aj kňazi a levíti. Keď sa spojili náčelníci, tí, ktorí niesli zodpovednosť za rodiny, tak vtedy to povzbudilo a stalo sa to dobrým vzorom aj pre ostatných. Potiahlo ich to do novej duchovnej aktivity. Myslím si, že to, čo dnes potrebujeme, zvlášť aj v dnešnej cirkvi,
sú práve vzory. Vzory, ktoré nás potiahnu. Tvoje deti, je úžasné vidieť, ako tu krásne spievali, my sme tu všetci jedna rodina. Keď si to zoberiete do hĺbky, tak si uvedomíte a precítneme hĺbku tých slov, tak si uvedomíme, že skutočne patríme k sebe. A že tak, ako to súdime, každý to má svoje vlastné miesto. A ak to ten druhý nie je, a to, čo povedal možno aj brat farár o bratovi kurátorovi, ktorý tu túžil byť, tak proste je dobre si pripomenúť, že prečo ten človek tu nie je. Že nám na ňom záleží, že ho vložíme do modlitby. Tak sa žije v rodine. Je dôležité, aby tvoje deti, ako v otcovi a v mame, mali v tebe vzor. Aby sme dokázali povstať a urobiť nanovo odvážne rozhodnutie, že áno, na duchovnom živote, na živote v zbore, na živote viery, modlitby, slova, mi bude nanovo záležať. Lebo tam, kde sa to deje a kde povstanú takto, tak tam vzniká nový začiatok, nová existencia Božieho ľudu. Keby nepovstali otcovia rodín, a nebudem ich to teda všetkých citovať, lebo nechcel by som, aby som na niekoho zabudnúť, ale to sú typické lukavické mená, Martiček, Kotuľa, Hrybňák, Voľanský, Banta a tak ďalej a tak ďalej. Keby vaši otcovia, a niektorí z vás tu dnes ešte sedíte, nepovstali pred 40 rokmi, dnes tu nesedíme. Je úžasné, ak v určitom dobe ľudia dokážu povstať, povzbudení Božím duchom. Nemám väčšieho priania aj pre cirkev dnes, aby sme nanovo povstali ako náčelníci, ako tí, ktorí nesú zodpovednosť za svoje vlastné rodiny. A aby nám duchovné veci neboli ľahostajné. Skúsme o tom rozmýšľať v našich rodinách. Skúsme sa o tom rozprávať ako manželia. Skúsme sa o tom rozprávať ako bratia a sestry aj v cirkevnom zbore. Lebo takto, cez tieto impulzy, cez dobré vzory, Pán Boh si buduje svoju cirkev aj dnes. A to posledné, čo si z dnešného textu chceme všimnúť, je, že keď sa takto nadchli, keď sa vydali, keď nabrali odvahu a boli takto povzbudení, oni aj niečo konkrétne urobili. V texte sme čítali, že položili základy domu Hospodinovho. A mali z toho obrovskú radosť, že už tam boli základy. Ráno mi bolo povedané, že o 10 rokov, keď stála táto väža, tak v podstate, alebo sa budovala táto väža neskôr, teda už má 30 rokov, takže tu má také základy, že aj 12-poschodový panelák by mohol na nich stať. Na základoch tým, ktorí ich budovali, veľmi, veľmi záležalo. Lebo mali uniesť vlastne váhu zvonov, aby boli dobrým a pevným miestom. Otázka je, aj keď položiť základy je veľká drina a väčšinou základy nikto nevidí. Nikto nevidí, čo je v zemi. Ale predsa na základoch najviac záleží. Na čom sú položené základy môjho života, mojej rodiny, tvojej rodiny a aj duchovného života tohto cirkevného zboru. Sú pevné, sú postavené na úprimnej viere, na Kristovom diele záchrany, na Kristovom odpustení, na nádeji. Práve v časoch neistoty sa najviac ukazuje, na čom stojí život ľudí. A žijeme zvlášť, možno svet sa otvára novému priestoru neistoty, frustrácie, rozdelenia. Keď včera ste sledovali nové správy a útok vlastne teda okolitých štátov, zvlášť Hamasu na Izrael, áno, to vzbudzuje ďalšie a ďalšie pocity neistoty, čo s týmto svetom bude a ako sa to bude vyvíjať. A práve v takýchto chvíľach
je dôležité, na čom stojí náš život, naša viera, lebo to potom ovplyvňuje naše myslenie aj naše konanie. Je veľmi dôležité, aby náš život stál na Kristovi, aby stál na našom duchovnom živote, aby stál na pevnej viere, že Kristovi a Bohu sa nič nikdy v dejinách ľudstva nevymklo z rúk. A že môžu prichádzať aj rôzne búrky života, predsa vieme, kto nás vedie, komu patríme a kto nás pevne v rukách aj drží. Prajem vám, aby ste si kládli vždy túto otázku, na čom stojí môj život. Aby ste kládli dobré základy aj svojim deťom, aj vnúčatám. Aby to, čo sa možno vo svete nevedia naučiť ani zistiť, aby bolo viditeľné a čitateľné práve z vašich duchovných základov. A to je to, na čo vám skutočne v živote najviac záleží. Lebo, kde sú položené základy, tam prichádza radosť. V závere textu sa už len hovorí, že keď položili a zbudovali dom Hospodinov, tak slúžili Pánu Bohu s radosťou. To spoločenstvo Božieho ľudu malo obrovskú radosť a preukazovali to práve na bohoslužbe. Radovali sa z toho, že Pán Boh je dobrý, naveky trvá jeho milosť nad Izraelom a jeho vernosť z rodu na rod. Viete, čoho svedkom aj po 40 rokoch je tento chrám? No týchto troch vecí. Že tí naši predkovia sa radovali z toho, keď takéto dielo tu bolo. Brat farár Mišák to v svojej histórii, ktorú opisoval z 83. opisuje úplne doslova, keď hovorí, že počkajte, chcel by som to... Naša radosť dnešného dňa umocnená je príchodom aj mojich oltárnych spolubratov a sestier, ktorí prišli tento stánok posvetiť. Ďakujem Pánu Bohu a predovšetkým radujem sa z toho, že Boh s nami bol, že dával síly, zdravia a pomoci a že On navštívil svoj ľud. Aj pred 40 rokmi tu bola veľká radosť. Aj pred 40 rokmi, keď tu bol položený základ nového duchovného života, tak sa tu diali veľmi dobré a pekné veci. Prajem si, aby ste vždy, keď tu prichádzali a budete prichádzať, pocítili, že Božia milosť trvá aj pri nás a že Boh je nám verný z rodu na rod, z pokolenia na pokolenie. A kiežby pobyt tu v tomto chráme bol pre vás vždy životnou radosťou. Nielen v spomienkach, ale aj v prítomnosti a nech tá radosť vás nesie aj do budúcnosti. Aby bolo čím menej rezignácie v našej cirkvi a oveľa viac povzbudenia. Tak nech ten, ktorý povzbudzoval ducha našich otcov, povzbudzuje aj nás dnes. Nech ten, ktorý dával silu aj odvahu povstať, nech nám dáva silu a odvahu povstať i duchovne i dnes. V našich rodinách ako náčelníkov, nech nás spája duchovných i neordinovaných, aby sme budovali tu duchovný chrám. Aby sme v živote vedeli položiť sebe i svojim deťom dobré základy, duchovné základy, dokázali vkladať Krista do našich životov a aby nám to nakoniec prinášalo radosť. To vám zo srdca prajem aj do ďalších rokov života tohto chrámu, aj vašich duchovných chrámov, vašich srdc. Amen. Pomodlíme sa. Svätý náš Bože, ďakujeme Ti za dnešný deň, zvlášť keď si môžeme uvedomovať, aké vzácne dielo si spôsobil skrze tých, ktorí tu žili pred nami, ktorí tu žijú medzi nami a ktorých ducha Ty sám si povzbudil, aby zbudovali aj tento chrám.
Ďakujeme Ti, Pane, za takýto čas milosti. Histórii aj tohto cirkevného zboru. Ďakujeme za ich svedectvo, odvahu, za to, že dokázali povstať a najmä sa nanovo zjednotiť ako rôzne rodiny, aby dokázali budovať Tvoje dielo. Aj tu v Lukavici, aj tu v tomto cirkevnom zbore a v našej milovanej cirkvi. Tak prosíme ťa, aby sme dokázali aj my podobne povstať nanovo duchovne, aby sme nezľahostajneli a nezovšedneli i v dnešnej dobe. Dávaj nám preto svojho ducha, ktorý nás dokáže povzbudzovať v novej duchovnej aktivite, aby sme budovali predovšetkým naše duchovné chrámy srdca, kde Ty prichádzaš, kde Ty dávaš vieru, istotu, ale ukazuješ aj nové životné smerovanie. Tak daj, aby tento chrám bol vždy miestom, kde budeme klásť dobré základy do nášho myslenia, do nášho konania, do nášho srdca. Aby vždy v Tvojom slove pri sviatostiach sme zažívali dotyky Teba, ktorý nás chceš viesť aj premieňať. Tak zachovaj toto miesto aj pre ďalšie generácie. A daj, aby tu, v tomto priestore, pôsobil vždy Tvoj duch, ktorý nás jednocuje vo zväzku, v jednote, v zväzku pokoja. Aby tu sme nachádzali vždy novú duchovnú inšpiráciu, ale najmä nachádzali aj novú radosť, ktorá sa rodí predovšetkým z poznania Tvojej dobroty, lásky a milosti. Tak zachovaj toto miesto nám, aj všetkým tým, ktorí tu budú v budúcnosti prichádzať a najmä stretať Teba ako jediného živého Boha, ústretí ktorému denne aj my kráčame. Chceme ťa, Pane, prosiť aj za brata kurátora, ktorý je momentálne v nemocnici a nemohol tu byť medzi nami. Chceme myslieť aj na všetkých tých, ktorí boli pri tomto diele, ale už dnes tu nie sú medzi nami a povolal si ich do večnosti. A ďakujem Ti za všetkých tých, ktorí sú tu dnes ešte ako živí svedkovia, že si im doprial dobrého zdravia aj tej milosti, že sa mohli dožiť aj tejto slávnosti. Podporuj a dávaj dobrého zdravia bratovi kurátorovi aj všetkým ostatným, ktorí sa tu ešte namáhajú. Dávaj im predovšetkým svojho ducha aj svoju silu, aby práve na sile neustávali. A najmä dávaj im tú silu povstať vždy na novo, vnútorne a duchovne, aby skrze vieru dokázali dovidieť denne na Teba, ale aj v živote službe cirkvi oveľa ďalej. Tak sa takto vkladáme, Pane, do Tvojich rúk, keď ako Tvoje deti k Tebe voláme. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I nevod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva, na veky. Amen. Sláva Bohu Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Príjmite požehnanie. Pristupujte k nemu živému kameňu, ľuďmi zavrhnutému, ale Bohom vyvolenému a vzácnemu, a aj vy sami ako živé kamene, budujte sa na duchovný dom, sveté kňazstvo, aby ste prinášali duchovné obete príjemné Bohu skrze Ježiša Krista teraz i na veky vekov. Amen. Czuje
História chrámu Božieho v Lukavici. Verní pánovi Lukavičania mali túžbu postaviť stánok Boží. Časy boli proti ním. Schádzali sa k slovu Božiemu v starej evanjelickej škole niekoľkokrát do roka, pokiaľ tam nebolo uskladnené obilie z miestneho jerde. Stará škola bola pri ceste. Nemala šírku ani 6 metrov a vchod bol z bočnej strany hneď na cestu. Správa ciest preto chcela túto stavbu odstraniť, aby sa cesta rozšírila. Bratia presbyteri spoločne s bratom farárom Janom Mišákom sa dohodli, že buranie nepovolia, pokiaľ im úrady nedajú súhlas so stavbou novej modlitebne. Komunisti, ktorí boli vtedy v predsedníctve MNV, sa do tejto záležitosti nechceli pustiť. Možno na základe toho bol za predsedu MNV zvolený nestraník a do funkcie tajomníka dosadený Tomáš Jančuš z Vaniškoviec. Komunista, ale veriaci rímskokatolík, ktorý veľmi pomohol pri vybavení stavebného povolenia svojimi znalosťami a radami. Vtedy bol čas preverenia viery Lukavičanov. Presbyteri sa v snahe vybaviť stavebné povolenie chodili vo večerných hodinách presviečať tých, ktorí majú moc podpísať povolenie na stavbu. Z histórie stavby chrámu citujem pána farára Jana Mišaka. Tu treba spomenúť predstaviteľov obce Lukavica, predsedu tunajšieho MNV Andreja Kotuľu a tajomníka MNV Tomáša Jančuša. Našu žiadosť podporovali u vyšších štátnych orgánov a veľa raz spolu intervenovali, aby sa veci pomohlo. Sme im obom za to úprimne vďační. Dať myšlienku na papier, aby z našej predstavivosti vyrastol pekný návrh a plán, o to sa postaral a ochotne zaujal brat, staviteľ William Antoni z Bardieva. Spolu sme sa radili a schádzali, ako to má vyzerať, aby to bolo nielen pekné a účelné, ale aby boli splnené aj úradné požiadavky. Nakoniec štátny úrad, odbor kultúry ONV Bardejov, udelil štátny súhlas a odbor územné plánovanie a stavebného poriadku, ktorý nám vydal o tom rozhodnutie dňa 8.5.1981. Projekt stavby bol bez veže s vedomím, že ak pán bude chcieť, veža sa postaví neskôr. Základy do zeme boli spevnené a pripravené aj na stavbu veže. Veriaci Lukavičania sa k tomu postavili s láskou, keď všetky náklady na stavbu hradili z vlastného vrecka. Nerobili žiadne zbierky mimo Lukavice. Stavbu chrámu postavili svojpomocne, bez nároku na odmenu. Aby kostol vyrástol do dnešnej podoby, pomáhali z dediny vyučení murári, stolári, zvarači, klampiari, elektrikári, nechýbali ani darcovia vnútorného vybavenia kostola. Kostol bol posvetený dňa 22.10.1983 bratom seniorom Líškom. Na slavnosti sa zúčastnili aj bratia farári a sestra farárka. Domáci brat farár a konsenior Jan Míšak, Štrauch, Marinko a Marinková. Kurátori Andrej Riznar, číslo domu 80. Jan Martíček, číslo domu 70. Presbyteri Andrej Kotuľa, predseda MNV, číslo domu 40. Juraj Voľanský, pokladník, číslo domu 2. Andrej Adamov, číslo domu 97. Juraj Voľanský, číslo domu 44. Perlička z histórie posvetenia chrámu. Konsenior Jan Mišiak,
sa pred posviackou dozvedel, že v čase slávnosti posvetenia nového chrámu v Lukavici nebude elektrický prúd. Reakcia okresu na túto udalosť. Veriacich v Lukavici to však neodradilo a zabezpečili centrálu na výrobu elektrického prúdu. Bratia elektrikári napojili dlhé vedenie, aby hluk z centrály nerušil slávnosť. Vďaka ním slávnosť prebehla dôstojne a bez narušenia. Stavba veže. Poslanci obecného zastupiteľstva, všetci evanjelici sa zhodli v roku 1992, že je čas príhodný na dokončenie chrámu Božieho, a to dostávať chrámu aj chrámovú väžu. V spolupráci s kurátormi, presbytermi, ktorí boli aj poslancami, a starostom obce a brátom farárom Janom Mišákom, s projektantom, inžinierom Williamom Antonim vybavili stavebné povolenie a začala sa stavba veže. Zvony do veže boli premiestnené z drevenej zvonice, ktorá je opravená a stojí dodnes. Posviacka veže bola vykonaná 3.10.1993 pri 10. výročí posvetenia chrámu. Posvetenia chrámovej veže bol pozvaný a akt vysvetenia vykonal brat biskup východného dištriktu Jan Midriak. Kurátori Milan Adamov, číslo domu 97 a Adam Hrivňák, číslo domu 59. Za tých 40 rokov od postavenia a posvetenia chrámu a 30 rokov postavenia a posvetenia chrámovej veže vždy tu boli ochotní bratia a sestry, ktorí pomáhali pri údržbe, opravách, doplnenia interiéru chrámu, ako aj vonkajších priestorov okolia nášho milého kostolíka. Za nich buď Pánu Bohu vďaka. Veríme, že aj naďalej budeme zveľaďovať tento náš útulný kostolík. Kto má rád históriu a chce sa dozvedieť viac podrobností o stavbe, úpravách kostola, bude história vystavená dnes v sále kultúrneho domu a je tiež k nahliadnutiu v archíve nášho cirkevného zboru. Bratia a sestry, srdečne vás pozdravujeme zo západu spoločne s manželkou. Sme vďační Pánu Bohu, že tu dnes medzi vami môžeme byť. Upozornil som pri príchode do kostola predsedníctvo zboru, že zdá sa mi tam nejaká chyba v programe, že vraj pozdrav hostí Jan Velebír. A predsedníctvo ma uviedlo na správnu mieru, že sa mám zmieriť s realitou, že tak to je. Napriek tomu, že sme tu hostia, cítime sa tu ako doma, pretože spoločne prežité časy sa z pamäte vymazať nedajú a je to úžasná skúsenosť, že keď idem cez Lukavicu, môžem kývať komukoľvek, lebo každého mám dôvod pozdraviť. A keby sme potrebovali zastaviť, môžeme otvoriť ktorúkoľvek bráničku, ktorókoľvek dvere a viem, že sme tam prijatí, že si podáme ruky, vystískame sa, alebo sa vyboskáme, lebo aj nás tam radi vítajú. To je úžasné spoznanie, napriek tomu, že teda sme odišli dosť ďaleko, ale aj to je realita. Aj s tým sa treba zmieriť. V roku 2002-2003 tam hore sedeli girlandy mladých ľudí a to je tiež realita, že mnohí z nich odišli do Írska, do Nemecka, do Bratislavy, do Prahy a tak ďalej. Aj s touto realitou sme sa museli zmieriť, takisto ako teda, že my sme odišli na Mijavu. Čo je však potešiteľné, že mnohí z nich sa buď vrátili, alebo tí, čo zostali tam, idete tam do sveta a vy ich nájdete v kostole, v zbore, v mládeži. Nedávno sa na mňa taký jeden mladý vyrútil v Petržalke, keď sme tam boli. Bývalý mládežník z východnej. Pán farár, dozvedel som sa, že ste tu. Ja sem chodím na mládež, 40 ročný.
to je zážitok teda, že aj keď sa rozídeme z miesta, kde sme sa kedysi stretávali, nestraťme sa Pánu Bohu a potom sa vždy, kde si máme šancu zísť. Sme za to veľmi vďační. Sme radi za každú chvíľu, ktorú sme tu s vami prežívali. Prinášam aj osobne pozdravy od nášho Samuela s nevestou Natáliou, ktorí keď sme povedali, že ideme sem, povedali pozdrav Lukavičanov, lebo ako farári sme prvýkrát slúžili na Lukavici. A oni nás prijali. Takže chcem to povedať nielen za našich, Samka a Natáliu, ale aj za všetkých teológov, odchovancov Toplianskej doliny, lebo keď som sa s nimi mnohými rozprával, hovorili na Lukavicu, tam na dolinu k vám radi sme chodili, nikdy nás nevysmiali, nikdy nás nehrešili, naopak povzbudili nás, podporili nás, keď sa niečo nepodarilo, povedali, to nevadí, na budúce to bude lepšie. A keď sme na budúce spravili lepšie, opäť nám ďakovali a povzbudili nás, aby sme sa ďalej rozvíjali. Vy, drahí moji, ste sa mohutne pričinili k tomu, že mnohí naši kolegovia, naši farári, aj vďaka tomu, čo tu zažívali dneska, spokojne, bez trémy a požehnanie pôsobia v iných zboroch. Vďaka za to. Skončím aj pozdravom a poďakovaním od našich cirkevníkov z Mijavy, lebo je to vzácne, že teda naša spoločná viera v Pána Boha nám otvára dvere nielen za to, že my sme tu 20 rokov prežili s vami, ale vo viere v Krista sa vieme stretnúť aj cudzí ľudia. 10 ľudí z Mijavy tu chodilo hore dolu po celom zbore včera, tak sme ich vodili. Všade bol otvorený kostol, otvorené srdcia, takisto s úsmevom ich privítali, porozprávali, čo sa dialo a naši veriaci odchádzali plný dojmov a veľkých zážitkov. Sme vám vďační za to, že ste motiváciou pre nich. Myslím si, že keď prídete k nám na Mijavu, niečo sa aj vy od nás môžete naučiť a tak si spoločne prajme dobré veci. Teším sa z plného kostola, teším sa z každého z vás. Väčšinu poznám, ktorých nepoznám. Teším sa, že sú tu aj takí, ktorých nepoznám. To znamená, že cirkev ďalej žije a pozývate ďalších a ďalších. Nech vás Pán Boh žehná. Vďaka Bohu za vás. Tak medzi pozdravy hostí som sa dostala ja. Je to tak, sme hostia, pútnici na tejto zemi, pozemských domov máme niekoľko, ten nebeský jeden, tam sa stretneme, tam už budeme doma všetci raz. Ale dovtedy sme tu a každý slúžime tam, kde máme, študujeme, pracujeme, ale radi sa vraciame tam, kde sme zažili veľa dobrého. Tak ja by som vás tiež rád pozdravil Božím slovom z 2 miest v 2 žalmoch. Ten prvý je v 34. žalme, v 9. verši. Okúste a spoznajte, že dobrý je Hospodin, blahoslavený je muž, čo dúfa v Neho. Okúste a spoznajte, že dobrý je Hospodin. Pamätám si, keď sme chodili tu na služby Božie, ale aj na biblické hodiny. Často to boli aj také popoludnejšie služby Božie, alebo aj večerné v týždni. A dnes tu zaznelo v takej peknej básni na úvod, že aj keď sa niekedy nudím, aj tak je tu dobre. A my sme vtedy, sa nám dialo to, že nie, že by sme sa vždy nudili, len pre deti to bolo také niekedy náročné vysedieť hodinu a niekedy sme aj zaspali. A zdriemli na chvíľku. Potom sme sa strhli a pozerali, že pán farár kážu ešte dobre, ešte sú tu ostatní. A bol to pre mňa taký zážitok a dodnes si na to pamätám, keď vidím niekde deti, ktoré zaspávajú rodičom na rukách, alebo aj dospelí, niektorí povedia, a niekedy to, mne sa to až tak často asi nestáva, ale možno, že aj, ale nikto sa mi doteraz nepochválil, že mne sa tak dobre v tom kostole aj zdriemne. Ale viete prečo? Lebo niektorí hovoria, taký som uťahaný celý týždeň a hľadám chvíľku odpočinku a v tom kostole ja aj si aj pamätám, nie všetko, ale pamätám si a niekedy možno, že aj tak zdriemnem na chvíľku, ale to len preto, lebo si tak odpočiniem. A to je dôležité prísť aj odpočínuť. Lebo niektorí ľudia pracujú od vidím do nevidím, lebo myslia si, že potom sa budú mať dobre, ale nestihnú si odpočinúť a nestihnú ani radosť prežiť z toho. Doslova tie slova, ktoré čítame, okúste a poznajte, že dobrý je Hospodin. Oni si myslia, že Hospodin je iba pracujúci, lebo stvoril svet a tak aj oni musia pracovať. Ale Pán Boh aj oddychoval. A vtedy si treba prísť oddychnúť.
Keď Pán Boh koná, vtedy treba prísť a oddychnúť si, keď Božie slovo znie, keď piesne, ktoré upokojujú ľudské srdce, zniejú, vtedy je to dobre. A ja som to rád prichádzal a rád sa aj vraciam, nemáme až také veľa možností sa mnohokrát vrátiť domov, ale vždy tak raz do roka to vyšlo. Často to bolo na kajúcu nedeľu, ale dnes je taká výnimočná príležitosť. Blahoslavený je muž, čo dúfa v Neho Hospodina, to je súčasť tohto verša, znamená šťastný, spokojný. Blahoslavený je ten, kto má vyrovnané účty s Pánom Bohom aj s ľuďmi. Človek, ktorý pokojne môže v noci spať a môže si spokojom, možno tak poviem niekedy aj zdriemnúť na pár kratučkých chvíľ či okamihov aj v chráme Božom. A neznamená to prespať dôležité veci. Znamená to iba do hĺbky sa pohružiť a nechať sa precitnúť a preniknúť Božím slovom. A ten druhý biblický text, Božie slovo, je v Žalme 84. a tam je 8. verš. S pribúdajúcou silou kráčajú, aby sa ukázali pred Bohom na Sione. Iný preklad hovorí, kráčajú a sil im stále pribúda, až na Sione uvidia tvár Boha Najvyššieho. Kráčajú a sil im pribúda. Ľudia, ktorí prichádzajú do kostola, tým pribúda síl. Možno tých fyzických niekedy nie až tak rýchlo, ale tých duchovných určite áno. Nadšenie, o ktorom sme dnes počuli, že stávať chrám alebo stávať miestnosť, akýsi možno, že na prvý pohľad dom smútku či akýsi dom nádeje, ktorý v skutočnosti má byť chrámom, lebo tí, ktorí ho stavajú, vedia a vidia ten cieľ, ktorý majú pred očami. Tí ostatní, ktorí stavbe neprajú alebo ktorí sú zdržanliví, tí vidia len akúsi stavbu, ale tí, ktorí vidia, tak povediac za roh, alebo vidia do hĺbky, tak vidia už pred očami chrám. A o tom sme počuli a minule som raz použil tento príklad aj na inej slávnosti posvetenia chrámu, kde som hovoril o základoch, že proste postaviť pevné základy aj pre tú väžu, ktorá ešte nestojí, ale raz, keď Pán Boh bude stáť. A neprešlo veľa rokov, možno 10 ročie práve, tá väža bola dostávaná. Pred väžou však sú schody. Teraz sú krásne. Pamätám si ešte na tie pôvodné schody a pamätám si na tú brigádu, na ktorej sme sa stretli a úloha bola dať starú dlažbu dole, aby sa schody mohli rozšíriť, aby sa mohlo urobiť zábradlie, aby sa to urobilo tak krásne, ako to dodnes tu je a udržiavate, zveľaďujete. Tento 8. verš hovorí, s pribúdajúcou silou kráčajú. Pre Židov a pre ľudí, ktorí prichádzali do Jeruzalemského chrámu, prísť do chrámu znamenalo vstúpať hore. A jeden náš vysokoškolský profesor, už nebohý brat, docent Jan Grešo, keď nám vysvetľoval na gréčtine, že ísť do chrámu znamenalo vždy anabaino, teda vystupovať hore. Ísť z chrámu znamenalo katabaino, zostupovať dole. Ale to anabaino bolo vždy v súvislosti s chrámom, lebo do chrámu sa nikdy nešlo dole, ale hore. Aj tu je to na tých schodoch, po ktorých chodíme, je to tak vstúpať hore. Jeden z tu milých bratov spomenul, že aké krásne, že upravili ten terén, dvihli tu ten most, že už sa tam ide tak rovnejšie, tak lepšie. A naozaj je to dobré, že ste to urobili a že ste sa o to pričinili, ale aj tak sú tu tie schody a to je dobré, že tu sú. Aby ľudia s Božou pomocou sa navzájom podopierali a kráčali anabaino, hore. Aby sa povzbudzovali, posilovali a dvíhali. Aj keď tie schody, alebo ten betón, bol aj príčinou úrazu nášho brata kurátora terajšieho, ale aj takto nie je prekážka na ceste. Je to len príležitosť, aby sme si lásku preukazovali a s pribúdajúcou silou kráčali, aby sme sa ukázali pred Bohom na Sione. Nielen v kostole, ale pred Pánom Bohom, ktorý bude čítať naše srdcia, ktorý bude povzbudzovať, ktoré sú zronené, ktorý bude napomínať, ktoré sú pyšné a bude pomáhať nám všetkým, aby sme kráčali spolu a boli pred Pánom Bohom na jeho svetom vrchu. Tak som veľmi rád, že môžem byť chvíľku s vami. Srdečne vás pozdravujem, ďakujem za pozvanie a pozdrav za hostí. No teraz uzatváram za seba a budú pokračovať ďalší. Nech vám Pán Boh žehná a niekedy dovidenia aj v súdove. Dôstojný brat biskup,
bratia a sestry v Kristu. Ja som ten avizovaný tretí host, ale ja nie som host, ja som tu doma. Dnes, keď som sa chystal k vám, tak som opäť, ako mnohokrát predtým, už to počítam na roky. Keď sa chystám do Lukavice, tak vždycky mám takú radosť v srdci. A dnes keď som tu došiel, som bol ohromený tým, že je tu plný kostol. Že vedľa kostola je stan, v ktorom je plno ľudí. A konečne som si uvedomil, že wow, koľko v tej Lukavici je evanjelikov. Pri 30. výročí to takisto bolo plné, ale to už som zabudol a teraz mi to tak až ma tak pozdvihlo, že aká je to nádhera, koľko evanjelikov tu je. A keď detičky vystúpili pred oltár, tak som opäť, mi prešiel mraz po chrbte, trošku možno aj slzičky mi vypadli, že aká sila ďalšej generácie, ktorá tu vyrastá a ktorá chváli Boha. A to všetko je pre mňa obrovskou radosťou, obrovským povzbudením do budúcnosti, že v Lukavici to bude žiť, že tu Pán Boh koná svoju prácu. A ja som tu nie tak často ako tí, ktorí tu pravidelne navštevujete tento chrám, ale sporadicky som tu vždy prišiel a keď boli konventy, tak tie pravidelne som tu viac menej bol a vtedy vás tu bolo o mnoho menej, takže moja radosť je o to väčšia, že sa tu deje čosi nové a teším sa na ďalšie dni, týždne a mesiace, keď nám Pán Boh bude požehnávať, že sa tu takto spoločne budeme stretávať. Pri tej príležitosti chcem spomenúť aj brata kurátora, ktorý tu nie je, lebo pred pár týždňami sme mali veľmi milú a vzácnu chvíľu, keď sme ako bývali konfirmandi po 50 rokoch v Bardejovskom chráme si to opäť pripomenuli. A keď sme spoločne komunikovali veci súvisiace aj s touto slávnosťou, tak bol veľmi natešený, plný radosti, entuziazmu a takej túžby. A verím tomu, že aj pri tej príhode, ktorá sa udiala, bola to tá túžba, že s manželkou prišiel ešte dotiahnuť drobnosti, ktoré možno vôbec nemuseli byť dotiahnuté. Preto verím tomu, že tak ako Pán Boh je s nami dnes tu v tomto chráme, tak je aj s ním, aj keď nie je na tomto mieste. Verím tomu, že ho Pán Boh bude posilovať vo viere predovšetkým a že dá sa mu dožiť toho, aby ešte v zdraví sa vrátil tu medzi nás a aby užil tej radosti, ktorú určite v svojom srdci nesie. Chcem nám, keďže ja nie som host, som jeden spomedzi vás, chcem nám zaželať do ďalšieho času veľa oduševnenia, túžby a aby tá silná viera, ktorá v Lukavici stále je a ktorú keď tu prídem, ju cítim na každom kroku, aby vás držala a aby nás viedla do budúcnosti v tom, čo sa začalo, čo tu bolo spomínané, že most je pozdvihnutý, že máme ďalšie zámery, ktoré chceme realizovať v tejto dcerocirkvi. A to je obraz toho, že to posolstvo a odkaz otcov, ktorí stavali tento chrám, pokračuje. Že sú tu ľudia, ďalšie generácie, ktoré chcú rozvíjať toto posolstvo, chcú byť s Kristom a chcú tvoriť spoločenstvo v jeho chráme. Tak vám všetkým prajem, aby ste mali dostatok Božieho požehnania a aby sme tu sa mohli v budúcnosti v takomto hojnom počte radovať, tešiť a stretávať. Všetko dobré. Milí bratia a sestry, pri tejto slávnostnej príležitosti
chceme rovnako spojiť svoje srdcia a hlasy a prosiť za našich bratov a sestry, ktorí sa buď tešia, alebo možno smútia, potrebujú aj túto našu spolupatričnosť. Takto sa budeme modliť. Pane a Bože náš, ku Tebe sa nesú naše prosby, do ktorých vkladáme bratov a sestry pri rozličných príležitostiach. Prosíme ťa predovšetkým o Tvoje potešenie pre manželku a pozostalé deti s rodinami i ostatnú rodinu pri rozlúčke s našim bratom Jozefom Germanom z Bardejova. Rovnako Ti vkladáme do rúk aj pozostalú rodinu po Anne Jakubašekovej z Rokytova. Ty sám poteš ich srdcia, nes ich v bolesti a smútku a daj, aby im svietilo svetlo Tvojho vzkriesenia, ktoré si priniesol do nášho života. Prosíme ťa aj s tými, ktorí si pri rôznych výročiach spomínajú na drahých zosnulých. S deťmi Petrom, Andreom a Milošom myslíme aj my pri nedožitých 70. narodeninách na ich otca, brata Andreja Martička. Oni spomínajú na neho, ďakujú Ti, Pane, aj my tak robíme, aj na ostatných zosnulých v rodine, potež ich, Pane. Kladáme Ti do rúk aj dcéry, Anu Popiakovú a Máriu Červeňákovú s ich dcérami a rodinami, keď sa rozpomínajú na svoju drahú mamu pri 5. výročí jej odchodu, na Annu Martičkovú práve tu z Lukavice. Ty si láskavý Pán, potež aj tieto srdcia a daj im pocítiť svoju lásku, ktorú aj cez svoju mamu prijímali. Daj, aby v tejto láske žili. Pane, aj rodiny Kdovinová a Hudáková pri 6. výročí smrti mamy Alžbety si na ňu s láskou spomínajú a ďakujú za všetko, čo cez jej život prijali. Vypočuj ich, Pane, a požehnaj ich, aby s Tebou kráčali v tomto živote a došli až do cieľa. Dávame Ti do rúk aj rodinu Benicku z Bardejova, ktorá ťa oslavuje za milosť, ochranu a požehnanie. Vypočuj ich, Pane, a buď s nimi aj naďalej. Oslavujeme ťa aj s mladomanželmi. Predkladáme Ti manželov Miševových, Michala a Viktóriu a mladomanželov Habžanských, Petra a Zuzanu. Pane, Ty sám prebývaj v týchto nových rodinách a daj, aby aj ich blízky mali veľa radosti z toho, že títo mladí ľudia sa rozhodli naozaj prijať tento vzácny dar od Teba a žiť v opravdovej láske, tej, ktorá slúži a požehnáva predovšetkým život toho druhého partnera, spoluputníka. Veď tieto mladé rodiny k sebe, k životu, ktorý sa Tebe páči. Za to, že sa tak deje v našich manželstvách, Ti ďakujeme. A pri 20. výročí manželstva ťa chválime spolu s manželmi Mariánom a Annou Bilanínovcami z Vyšnej Vole. Pane, Ty si s nimi v rozličných chvíľach, keď je dobre a radosne, ale aj keď možno prichádzajú obavy, starosti. Prosíme ťa, aby si aj do tejto rodiny zasiahol a dal im takú pevnú istotu, že Ty sa o všetko postaráš a že Tebe tak veľmi na nich záleží, že ich miluješ. Tak ťa prosíme, aby si bol s nimi. Kladáme Ti do rúk aj rodinu, ktorá sa teší zo svojho syna Timotea pri jeho 20 narodeninách. Prosíme, aby si bol s Týmkom všade, kde sa pohybuje, aby si ho požehnával a aby aj v službe cirkvi napredoval, aj v škole, aby všade bol Tvojim svedkom a služobníkom. Sme za neho vďační. Aj s našimi jubilantami ťa vyvyšujeme, Pane. Našou sestrou Máriou z Mihaľova i bratom Jozefom z Mokroluhu pri ich 60. narodeninách. Ti ďakujeme za všetko dobré, čo si im dal v živote. Prosíme, aby si aj naďalej viedol ich a ich rodiny ku oslave Tvojho svätého mena. A rovnako ťa vyvyšujeme aj s našou sestrou z Bardejova i s bratom Ľubošom Porubským pri ich 70. narodeninách. Pane, je to
nádherný čas, keď sa môžeme obzrieť späť a ďakovať za tvoje dobrodenia, za tvoju podporu v ťažkých chvíľach. Prosíme, aby tak aj naďalej bolo, aby si bol s týmito našimi drahými bratmi, sestrami a ich blízkymi, aby sme ťa mohli ešte dlho chváliť a oslavovať za všetko, čo nám ty dávaš. Aj v tomto chráme, aj v ďalších chrámoch, v našom cirkevnom zbore i kdekoľvek nás život zaveje, daj, aby sme neboli bez teba a bez tvojej lásky. Kladáme ti do rúk aj všetkých, ktorí sú chorí, ktorí prežívajú ťažkosti vo svojom živote. Samozrejme myslíme zvlášť na brata kurátora, ale aj na brata kostolníka Antonyho a na Martina Volanského, ktorí sú náhle v nemocnici. Pane, vkladáme ti do rúk všetkých, ktorí tam slúžia pacientom. Daj múdrosť a lásku lekárom a zdravotníkom, aby sa o nich dobre postarali. A všetkým, ktorí sú v nemocnici, daj silu a vieru v uzdravenie a trpezlivosť, ktorá je veľmi potrebná preto, aby sa mohli navrátiť a byť spolu s nami. Nastávajúci týždeň buď s nami na našich cestách, pri našich povinnostiach, aby sme boli tvojimi deťmi v každom čase, jedni druhým podaní v láske. Amen. Milí bratia a sestry, ešte krátke oznámy. V budúcom týždni opäť začíname aktivitu pre mamičky a ich deti. V stredu o 9:00 sa stretneme v auditóriu. Srdečne vás pozývame. V piatok bude vyučovanie konfirmandov prvého ročníka, o 3:30 v auditóriu a o 17:00 odchádzajú konfirmandi druhého ročníka na svoju víkendovku na Mnichovský potok. Aj ich zahrňame do našich modlitieb. V sobotu sa uskutoční seniorátny volejbalový turnaj na Hotelovej akadémii v Bardejove o 8:00. Tak aj túto mládež kladáme do Božích rúk. Najbližšiu nedeľu, 19. po Svätej Trojici, si pripomenieme a budeme ďakovať za úrody zeme, pretože Pán Boh je dobrý, stará sa o nás a požehnáva našu zem preto, aby sme mali aj my z čoho žiť, aj z tých pozemských darov. A bude tak na službách Božích, tak ako sme zvyknutí, o 9:00 v Bardejove, tu v Lukavici v Mokroluhu a o 10:30 v Rokytove a vo Vyšnej Voli. Popoludní o 14:00 sa stretne senior klub Simeon v auditóriu. Ďalšie oznámy si môžete zobrať v papierovej podobe. Ďakujeme všetkým, ktorí akokoľvek prispeli k tejto krásnej slávnosti. Pán Boh nech vám vynahradí vašu lásku svojou štedrosťou a milosťou, ale aj všetkým, ktorí v našom zbore akokoľvek slúžite. Nech vás Pán Boh za to odmení. Amen.
sa, keď nám hovoria, poďme do domu Hospodinovho. Lebo lepší je ako Pánu Bohu nášmu pomodlíme sa. Hospodine mocnosti, aké milé sú Tvoje príbytky. Duše nám túžia a prahnú po Tvojich stánkoch a srdcia nám plesajú v ústretí Tebe, Bohu živému. Blahoslavení sú všetci, ktorí prebývajú v Tvojom dome, lebo na veky ťa chváliť budú. Blahoslavený je človek, ktorý má na mysli cesty do chrámu. Jeho sila je v Tebe, Pane vekov. Dopraj nám, Pane, i naďalej, aby sme sa mohli prichádzať a oslavovať ťa aj v tomto našom chráme. A v spasení daj nám prebývať u Teba v tom nebeskom stánku na veky vekov. Amen, amen, amen. Pán Boh, požehnaj a ochraňuj vás. Pán Boh, rozjasni svoju tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh, obráť k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný pokoj. Amen, amen, amen.
sám náš trojediný Pán, o svojej svetlosti. Milé sestry, milí bratia, táto slávnostná chvíľa sa blíži k svojmu koncu. Chcem sa veľmi pekne poďakovať aj ja predsedníctvu zboru za pozvanie, keďže aj ja som tu začínal, aj v tomto Lukavickom chráme a je mi vnútorne taktiež veľmi, veľmi milý. Nebudem sa teraz tu rozpomínať na svoje kaplánske začiatky, ale tiež ste boli mnoho milostiví, takže tak ako to povedal aj brat farár. Takže chcem sa poďakovať aj za dnešné milé spoločenstvo. Som rád, že po, možno povedať už 2 desaťročiach, opäť sa takto tu môžeme vidieť, schádzať a byť si aj srdcom blízky. Na záver podajme si ruky, aby to, čo sme možno aj dnes Božieho slova počuli, že je dôležité, aby Pán Boh povzbudil a povzbudzoval nášho ducha, tak nech každý pobyt tu v tomto chráme nás vždy vnútorne povzbudzuje aj duchovnému životu. Chcem vás, ešte jednu vec by som chcem vás pochváliť. A ja osobne som veľmi povzbudený aj za spev, ktorý som tu dnes počul, akom rytme, akom tempe a s takým nasadením a aj so srdcom, že spievate. Už aj v dnešnej cirkvi nie je to žiadna samozrejmosť, takže aj ja som veľmi, veľmi povzbudený. Nech vám to vydrží a nech tento chrám je vždy skutočne miestom, kde Pán Boh bude povzbudzovať nášho ducha. Pokoj vám.